Až do roku 1989 patril predvečer 1. mája pravidelnému lampionovému sprievodu. Starší si pamätajú povinné zhromažďovanie školákov práve v týchto miestach. 30. apríla by ste tu nenašli asi ani jedno dieťa s lampiónom, no v Horných Ozorovcach tento sprievod oživili a opätovne sa stáva tradíciou. Už pred 8. hodinou sa zaplňal priestor pred kultúrnym domom, kde každé dieťa dostalo za symbolický poplatok lampión. Rodičia dozerali na zapálenie a niečo po 8. hodine sa lampiónový sprievod pohol ulicami Horných Ozoroviec. Na čele sprievodu kráčal predseda občianskeho výboru Juraj Pastorek. V spomienkach dospelých ožilo aj skandovanie detí. V parku bolo pre deti pripravené občerstvenie a ohnisko, na ktorom si opiekli špekáčik. Krátko pred 10. večer zdvihli dospelí ozorovskú majku. Po rokoch je lampionový sprievod najmä o príjemnom posedení detí a dospelých. Ukazuje sa, že bez ideológie a nútenej účasti to môže byť aj pekná akcia.